Občianske združenie Snívame spolu združuje na Slovensku rodiny, ktoré spája rovnaký osud. Ich deti sa narodili s genetickou poruchou. Jednou z nich je i rodina Lubice Porubcovej z Prievidze, ktorá, ako sama hovorí, má inak obdarovaného syna Ivanka. Môj syn sa narodil s genetickou chorobou a neskôr sa pridružili aj mnohé iné diagnózy. No a napriek ťažkým prognózam sme sa nikdy nevzdávali a vždy sme dúfali to najlepšie. Momentálne po 5 rokoch sa dá hovoriť o zázraku. Každá rodina s takto obdarovaným dieťaťom má svoj vlastný sen o jeho napredovaní. V občianskom združení Snívame spolu môže však s ostatnými bojovať spoločne. S handicapovaným dieťaťom je potrebné pracovať po fyzickej aj psychickej stránke, čo nie je vždy ľahké. Dietičky navštevujú pravidelne rehabilitácie, rôzne doplnkové terapie, hypoterapia, delfinoterapia, aromaterapia a podobné. Práca pokračuje aj doma, pretože musia jemná motorika, orofaciálna stimulácia. Častokrát sú to diety, ktoré detičky musia mať. A matka musí venovať 100% svojho času práve tomu dieťatku, aby napredovalo. Toto všetko je pre rodinu náročné aj po finančnej stránke. Preto sa občianske združenie rozhodlo urobiť veľkú knižnú aukciu. Výťažok z tejto aukcie, ktorý sa vydraží, pôjde na transparentný účet, prerozdelí sa týmto rodinkám, 13 bojovníkom a peňažné prostriedky môžu rodinky použiť na rehabilitácie, rehabilitačné pomôcky a iné veci, ktoré im pomôžu a uľahčia ten život v rámci napredovania dieťatka. Mamičky, medzi nimi aj Lubka Porubcová, oslovili autorov kníh, kníhkupectva, vydavateľov, blogerov a požiadali ich o darovanie kníh do aukcie. Boli úspešné. Napríklad kníhkupectvo Ezop, v ktorom sme nakrúcali, venovalo do aukcie 50 nových kníh. Desiatky kníh poskytlo aj vydavateľstvo Perfekt alebo Andrea Kováčová z projektu Čo dokáže mama. Čiže takýmto spôsobom sa nám začali hromadiť úplne nové knihy. Častokrát sú to knihy, ktoré ešte len tento týždeň, možno že 2 týždne sú v kníhkupectvách dostupné. V aukcii budú i knihy, ktoré vyjdú až v polovici marca, ale druhú šancu dostanú aj staršie knihy. Vždy v aukcii bude napísané, aká je to knižka, či je používaná, v akom je stave. Ponuka kníh bude žánrovo pestrá, od detskej literatúry cez knihy pre dospelých, naučné knihy venované zdravej výžive, rady do manželského života, ako naučiť deti jesť a podobne. Dokonca je tam jedna knižka, ktorú si môžete sami napísať, pretože je prázdna. Niektoré knihy majú dokonca venovanie autora pre budúcich majiteľov. V aukcii nebudú chýbať ani diela od regionálnych autorov, napríklad od Jaroslava Perniša. Dobrú vec podporil tiež prievidský rodák Daniel Hevier, ktorému Lubka Porubcová napísala list a v ňom opísala, aké je niekedy ťažké na prvý pohľad spoznať výnimočného človeka, hoci jej sa to podarilo. A nie na prvý pohľad, pretože na prvý pohľad som videla nevládne teličko bojujúce o život, ale dnes viem, že je to výnimočný človek, je to môj syn, ktorý ma naučil, že sa netreba vzdávať, že treba bojovať. Daniel Hevier venoval aj jednu špeciálnu knihu. V nej je okrem jeho podpisu i jeho autoportrét, ktorý maloval priamo predo mnou. Ja si myslím, že toto bude knižka, ktorú budeme dražiť my v našej rodine. Veľkú knižnú aukciu spustí občianske združenie Snívame spolu na svojej webovej stránke 8. marca. Možno Sviatok žien bude inšpiráciou pre pánov, aby tej svojej kúpili knihu a podporili rodiny s 13 inak obdarenými deťmi. Naozaj veľká vďaka patrí už teraz darcom a ďalšie veľké ďakujem pôjde každému, kto sa dostaví na našu dražbu a bude dražiť. Srdečne vás pozývame na veľkú knižnú aukciu. Kúpou knížiek podporíte 13 inak obdarovaných detí z projektu Snívame spolu. Ďakujeme.